Zase doma na Sekčove, Fantagiro beat. Sme iná sorta, iných ľudí genio, iný kruh, iný druh. Furt sami na seba podobný, čo nie furt s ostatnými zhodní sú, ale furt priebu, takže chytíš genio kruh. 35 späť, genio je to tu. To za rukou, že ti odjebe sluch, ty gážo. Že si odjebe sluch, sme iná sorta. Ta nerob tak, aby ťa nebodla, ty tak furt robíme tlak, klik, tlak, more fakt. Preda koho ako na oblohe mrak, že ti nevoňam genio. Je mi jedno čurák, čo máš rád a čo nemáš, bo 35 toho mám na hlave viac ako kokota. Viac netreba a viac netreba, nemám čas genio sa kúkať na teba a robiť to všetko, čo robím sa nedá. Treba myslieť na hudbu, na čaju, na chleba, na motor, na love, na predaj, na robotu. Štúdio je toho viacej jak veľa, ja nemám čas na vás a na vaše genia. A preto zúžili sme kruh, čo neznamená, že je menší. Vyriešim si všetko, čo treba, mi zbytok neriešim. Degeši sa s nami chcú porovnávať. Moreta desí, Moreta desí. Nerobíme veci, jak desi. A keď dáme vonku pecky, Moreta sa pojebete všetci. Dobre si, keď počuješ 35 kare a more nikdy neodveci. Pod veci tej našej, len pre nás, ne pre vás. Ty nemáš medzi nami slovo, jak nikdy si nemal. A na čo sa kokotko hráš? Na čo sa kokotko hráš, V 2014 dvojica, čo dáva toho v šašom meste našom, rap tu bude po našom. Bo z inej sorty ľudí gačo blok za blokom, pre inú sortu čurací chás môj megalodon. 35 nevznikla zázrakom, ale postupne jak blok za blokom prechádzala vývojom. Dozrelo to štúdiom, z ktorého pecka za peckou ide von. Dokým vám nedojde vyžebrať si, že z inej sorty ľudí občas som. Skade som, Sekčo mojím rodiskom. Tu som vyrastol a stáde mravy do hudby so sebou doneslo. Gačo vina, ty genio, neber do huby si nadarmo, ty moje meno a meno. Bo veľmi ľahko stať sa môže, že dostaneš ranu na tie meno. Ty poznáme to áno, no ešte nepočul si ako zajebal to stano. Si plano, tak čakaj, príde mixtape blok za blokom, áno, áno. Kde z inej sorty ľudia priložili ruku k dielu a vytvorili dielu, ktorá pôjde do etéru. 35, štúdiu 1.5, more Fantagiro beat a tu na ďalšiu odpoveď 2, 0, 1, 4, ty genio. Bo my sme fakt ulica, čo sa s tebou nebaví. Bo my sme fakt ulica, čo skúri kilogram travy. Bo my sme fakt ulica, prijebanej na hlavy. 35 nezastavíš, nie? Jedna 5 rekord.